a trestný čin vraždy podľa paragrafu 219 trestného zákona. Okresný súd za to obžalovaného Karola Macejku odsudzuje. Lenže vysvetlite mi, ako to všetko stihol za 3/4 hodiny. Keď od cirkusu v Bencovej samote sú 2 kilometre. A naspäť? Medzi vratmi to isté. No, bezpečnosť sa asi sekla. Urbančík pravdepodobne nemeral, iba odhadoval. Priznanie bolo vynútené. Urbančík je väzba. Stačilo pár zaú. Tak čo ti povedal? No, že je prekvapený mnou Urbančík. No tak. On predtým nikdy nebol. Vás vítam. Som rád, že ste prišli. Ale mňa nedobehnete, súdruh prokurátor. Pochopte, súdruh poručík. Vy ste zle vyšetrili Macejkov prípad. Mali ste ma na to upozorniť. Vrátiť vec na prešetrenie. Ja sa môžem tiež pomýliť. A potom je tu súd. Však súdružka. Poznám prípady, kedy sme vás na omyl upozornili. Iba upozornili. A napriek tomu odsúdili. A neskôršie ste už ani neupozorňovali. Možno som sa zmýlil. Ale aj vy ste v tom. Boli ste pri vyšetrovaní. Na základe čoho ste vydali zatýkač, ha? Zrejme na základe vašej neschopnosti. Som tu ako prokurátor. Máte šťastie. Vám ani to šťastie nepomôže. Z Macejku ste priznanie vytrieskali. Viete, čo to znamená? Donedávna všetko, čo som robil, bolo v poriadku. Ani ja som to nemal ľahké. Niekedy som si položil otázku, či to nepreháňame. Nemal som času na to myslieť. Súdruh prokurátor! Na niečo som si spomenul. Na Jenča! Keď sme ho svojho času vyšetrovali. Kto chodil, kto súril? Urbančík, čo sa s tým toľko ondiete? Nemáme času. A keď som mu so pár vrazil, bol sa sťažovať. U vás, súdruh prokurátor. Čo ste vtedy proti tomu urobili, ha? Človek na také veci nezabúda. A Jenč si na to zaručene spomenie. Veď sú ti to priatelia. Sú to kurvy. S Urbančíkom si súkromne pohovoríme. Dôrazne ho upozorníme, že s jeho metodami je koniec. Sťažnosť na Urbančíka podám. Ale bude musieť do nej napísať aj to, že ste o násilí vedeli a nepohli ste ani prstom. Tak čo teda chcete? Pozri. Počkajme s tým. Všetci sa v tom motáme.